Rozmýšľali ste niekedy nad tým, prečo váš pes robí to, čo robí? Prečo stále ťaha na vodítku, aj keď sa škrtí? Prečo niekedy príde na privolanie hneď, a inokedy radšej beží za druhým psom alebo človekom? Prečo stále požiera všetky tie odporné veci zo zeme? Prečo stále vyskakuje na linku, na gauč, do postele, aj keď sa mu to snažíte zakázať? Prečo to ten pes robí? Odpoveď je v skutočnosti jednoduchá. Všetko, čo pes robí, robí len preto, aby vylepšil svoju aktuálnu situáciu. Inými slovami povedané, robí len to, čo mu v tom danom momente najviac vyhovuje. Akým spôsobom si ale pes vie vylepšiť svoju aktuálnu situáciu? No buď tým, že získa čo najviac pre neho tých príjemných pocitov, alebo naopak, že sa vyhne tým nepríjemným pocitom. Najväčšou chybou, ktorú majitelia psov robia, je to, že sú nedôslední a taktiež nemajú jasne striktne nastavené pravidlá. Tým pádom pes vie, že nemusí poslúchať a môže si robiť len to, čo mu v tom danom momente vyhovuje. A častokrát je to presne ten opak, čo od neho chceme. Preto ak chcete zlepšiť poslušnosť vašho psa, jednoznačne odporúčam zapracovať na vašej dôslednosti a nastaviť jasné, striktné pravidlá, ktoré budete vedieť vždy od psa vymáhať. A rada na záver. Najbližšie, keď váš pes bude robiť niečo, čo sa vám nepáči, skúste sa zamyslieť nad tým, či to nerobí náhodou preto, lebo nemáte nastavené pravidlá a robí len to, čo mu najviac vyhovuje.